Väčšina ľudí žerie šalát až na konci, ale keď ho dáš ako prvý, trávenie sa ti obráti do ryti, v tom najlepšom zmysle. Keď šalát vstúpi do žalúdka, jeho voda a vláknina ho pokryjú ako jemná vrstva, ktorá spomalí náraz ťažšieho jedla. Žalúdočná kyselina sa potom neuvoľní naraz ako besná, ale rovnomerne. Keď príde hlavné jedlo, cukry sa vstrebávajú pomalšie, krvný cukor neskáce hore-dolu a telo vyšle mozgu signál už som plný oveľa skôr. Takže je menšia šanca, že sa prežerieš ako prasa. Trávenie začne pokojne, jedlo sa hýbe črevami plynulo, menej nadúvania, menej pálenia, menej všetkého, čo ťa serie. Ak to robíš denne, tráviaci systém sa upokojí, žalúdok začne makať efektívne a váha sa drží pod kontrolou bez zázrakov a tabletiek. Stačí len poradie jedla, žiadna veda. Takže na budúce daj šalát dopredu, nie dozadu. Tvoje trávenie ti to kurva poďakuje. Sleduj ma, ak chceš viac trikov, ktoré naozaj fungujú.